A teraz si ideme vyskúšať dve novinky, ktorými sa Passat chváli. Sú to dva nové elektronické systémy, dvaja asistenti, ktorí strážia bezpečnosť posádky. Prvý sa volá Emergency Assist a druhý je asistent pre jazdu v dopravnej zápche. Oba sú založené na adaptívnom tempomate a na systéme, ktorý udržiava auto v jazdnom pruhu. Takže nastavím si tempomat na 90 km za hodinu. Oba asistenti sú aktivovaní a idem simulovať únavu. Najprv simulujem, že zaspávam. Ešte mám ruky na volante. Auto krásne zahýna za mňa, ale zatiaľ nebliaka nič. Teraz vyšší level zaspávania, ruky mi padnú dole. Nedržím volant, auto ide samo. Blíži sa zákruta, jemný polomer zákruty. Auto krásne zahýna za mňa, ja zaspávam. Prvýkrát ma upozorní, že nedržím volant. Ale stále drží polomer zákruty, stále šoferuje za mňa. Stále som v tiahlej pravej zákrute. Sledujte ten čas, ako dlho šoferuje systém za mňa. Druhé upozornenie. Prvýkrát ma tak hegne, aby som sa prebral, vstávaj, čo sa deje. Druhýkrát a už nastáva brzdenie. Vodič nereaguje, má srdcový infarkt, proste príhoda. Nereaguje, auto sa mu zastavuje a zastane úplne. Výstražné svetlá, zatiahne ručnú brzdu. Koniec. Auto stojí. Nádhera. Stačí pridať plyn a ideme ďalej. Takže toto je takzvaný emergency assistant, pokiaľ sa vodičovi niečo stane. Samozrejme je to podmienené tým, že musí mať zapnutý adaptívny tempomat aj line keeping assist, čiže je to založené na tomto. A samozrejme musia byť jasne viditeľné bočné čiary, teda nie pre adaptívny tempomat, ale hlavne pre line keeping assist. Na slovenských cestách, kde tá viditeľnosť čiar niekedy nie je úplne ideálna, sa vám môže stať, že idete takto po hlavnej ceste, stretnete zákrutu, kde jasne vyznačený polomer zákruty bielou čiarou a auto nečakane odbočí alebo s vami prebehne dokonca cez autobusovú zastávku, čo sa stalo mne, keď som to skúšal v meste.